Je to ďalší diel série Turecky s Jetim. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole prídavné mená 1. Toto je veľmi ľahké. Bunlar küçük ve şunlar büyük. Títo sú malí. Bunlar. Küçük. Tamtí. Şunlar. Sú veľkí. Büyük. Dal som to... zabudol som na slovičko A. A. A je V. Tieto sú horúce. Bunlar. Tam tie Şunlar. Chladné. Şu elma küçük. Tamto jablko elma. Je malé. Küçük. Bu çok kolay. Toto je veľmi ľahké. Toto je veľmi ťažké. Všimnime si, že to slovičko je v tej vete nikde nevidíme. Doslova by to bolo toto veľmi ťažké. Bunlar küçük ve şunlar büyük. To je tuším tá veta, kde som mal chybu. Takže títo Bunlar. Sú malí. Küçük. Nesmím zabudnúť na slovíčko A. Ve. Tamtí Şunlar. Sú veľkí. Büyük. Tamto jablko je malé. Šu. Elma. Elma. A malé je kičik. A sme na konci.